Vyzývam vás na masovú účasť na referende. To, čo urobila pri včerajšom vyhlásení referenda o možnosti skrátenia volebného obdobia Zuzana Čaputová, považujem za škandalózne a nehodné hlavy štátu. Prezidentka označila svoje rozhodnutie za vyjadrenie rešpektu kvôli občanov a veľmi arogantným tónom dodala toto. Toto referendum vnímam ako súčasť rok a pol prebiehajúcej kampane jednej politickej strany. Ja preto nebudem vyzývať občanov k účasti. Nebudem ich ani od účasti odrádzať. Tak v prvom rade. Zuzana Čaputová opakovane zavádzala. Vyhlásenie tohto referenda nie je v žiadnom prípade prejavom jej dobrej vôle. A teda ani vyjadrením rešpektu kvôli občanov. Je to jej ústavná povinnosť, inú možnosť nemala. Prejavom dobrej vôle by bolo, keby druhú otázku nedala na ústavný súd a referendum ihneď vyhlásila tak, aby sa mohlo konať zároveň s komunálnymi a regionálnymi voľbami. To však urobiť nechcela a netvárme sa, že to spôsobila jej dojemne úzkostlivá starosť o ústavnosť, bolo to vykalkulované politické rozhodnutie. Presne tak chladnokrvne vykalkulované. Ako bolo jej naopak odmietnutie posunúť na ústavný súd vojenskú zmluvu z USA. A to napriek tomu, že ju k tomuto kroku vyzývala odborná obec a želala si to aj väčšina obyvateľov. Po druhé, nebola to kampaň jednej politickej strany, v petičnom výbore boli zástupcovia Smeru SDV, Hlasu SDV, socialistov, Sloskal, SNS a referendum podporovala aj Konfederácia odborových zväzov. Čiže referendum malo širokú podporu verejnosti. Hoci ona hľadala všetky možné spôsoby, ako ho prekaziť. No ak by to aj bola záležitosť čo i len jedinej politickej strany. Hlava štátu je povinná správať sa nadstranícky a zachovávať rešpekt k všetkým voličom, nie len viesť o rešpekte prázdne reči. Zuzana Čaputová tým, že odmietla vyzývať občanov na účasť na referende, prejavila až vulgárnu neúctu k státisícom občanov, ktorí si toto hlasovanie želali. Ale aj hanebnú neúctu k demokratickým mechanizmom. Ak sa pred pár dňami klaňala pamiatke neexistujúceho štátu, k vlastnému štátu, na čele ktorého stojí, takú úctu v deň výročia jeho založenia nikdy neprejavila. Tak si pripomeňme, že kľúčový ustanovujúci dokument nezávislosti Československa, Washingtonská deklarácia, okrem iného ustanovuje, že republika bude uznávať zásady iniciatívy a referenda. Tým som odpovedal aj na infantilnú otázku denníka N. Či tento nástroj vôbec patrí do zastupiteľskej demokracie? Prepáčte. Ale ak dovolíte, vo veciach republiky vždy budem rešpektovať viac postoje jej otcov zakladateľov T.G. Masaryka a Meter. Štefánika ako pisálkov z Červeného denníčka. Podobnú neúctu prejavili aj predstavitelia Oľano a SAS. Keď Igor Matovič so zaťatými zubami oznamoval, že referendum, ktoré by malo viesť k pádu tejto vlády, v žiadnom prípade nepodporí a nezúčastní sa na ňom. Spomeňte si, ako sa tento politický podvodník vyšplhal k moci. Obalamutil ľudí prázdnymi sľubmi o referendovej demokracii, pre ktorú odvtedy nielenže prstom nepohol, ale naopak upevňuje moc partokracie. A návrh Branislava Grehlinga z SAS, aby náklady na referendum boli zosobnené strane Smer SDV. V tom prípade sa pýtam, kedy zosobníme liberálom náklady za úplne zbytočné referendum z roku 2010, ktorým si sa zrobila len kampaň pred vstupom do parlamentu na začiatku svojej politickej dráhy. Keď už hovoríme o veľmi spornom ľudovom hlasovaní z dielne SAS, chcem pripomenúť, že som verejne vyzval na jeho účasť. Aj keď som sa o 6 otázkach vyjadril, že to nie je referendum, ale kvíz. Demonstroval som tým svoj rešpekt k ľuďom, ktorí svojimi podpismi vyslovili želanie, aby sa referendum uskutočnilo. Vôľu občanov si treba ctiť praktickými činmi, nie prázdnymi rečami. Keď raz občania aktívne vyvolajú ľudové hlasovanie, treba si ich úsilie, bez ohľadu na môj osobný názor na dané otázky, maximálne ctiť. Lebo je najvyšším prejavom demokracie. Tým skôr, že vyjadriť svoj názor v referende, ktorému sa snaží moc v štáte zabrániť, je oveľa dôležitejšie ako formálne sa zúčastniť na riadnych voľbách. Prekaziť plány mocných je oveľa zmysluplnejším prejavom demokracie, ako potvrdiť ich.
Len si spomeňte na neúspešné referendum zo septembra 1998, ktoré chcelo dosiahnuť prijatie ústavného zákona o zákaze privatizácie strategických podnikov. Vtedajšie zoskupenie strán SDK na čele s Mikulášom Dzurindom a terajším poradcom Zuzany Čaputovej Ivanom Miklošom prehováralo ľudí, aby na takú hlúposť ľavičiarom neskočili. Že je to zbytočné. Že nám nič nehrozí. Netrvalo dlho a predali všetko, elektrárne, plynárne. Zlaté sliepky slovenskej ekonomiky hlboko pod cenu štátnym podnikom iných krajín. Čo nemožno hodnotiť inak ako ekonomickú vlastizradu. Pritom chýbalo málo, na referende sa zúčastnilo 25% voličov, z ktorých 90% hlasovalo za zákaz privatizácie. Aby sa dosiahla nadpolovičná účasť a aby sme nemali tie problémy, ktoré máme dnes. Preto vás prosím a žiadam, aby ste si do kalendára zapísali 21. január 2023 a prišli vyjadriť svoj názor v referende. Nie je to zbytočné. Naopak. Je to maximálne dôležité. Poprvé, Slovensko je vďaka politickej nadpráci Ústavného súdu jediným štátom sveta, ktorý nemôže skrátiť volebné obdobie zástupcov ľudu. Treba to zmeniť a jasne demonštrovať našu vôľu vyjadrenú v Ústave Slovenskej republiky, že štátna moc pochádza od občanov. Po druhé, vyjadrite tým úctu k 100 000 ľudí, ktorí vyvinuli úsilie na to, aby nie len oni, ale aj vy ste mali možnosť poslať neschopných politikov do minulosti. Po tretie, to referendum tak či tak bude. Takže svojou neúčasťou iba podporujete ciele mocenských elít, nedať sa vyhnať od koryta. A po štvrté, len tak na okraj. Ako odkaz SAS. Vyjadriť želanie mať v ústave zakotvené právo na skrátenie volebného obdobia parlamentu je neporovnateľne dôležitejšia a zásadnejšia vec ako dať hlasovať o cenách motorových vozidiel pre papalášov. Pán Grehling. Z tohto dôvodu pred vás predstupujeme s touto výzvou. Mala by to urobiť hlava štátu. Ale keďže my hlavu štátu nemáme, iba prezidentku, ktorá kope za záujmy jedného tábora, dovolil som si zhrnúť všetky racionálne dôvody pre účasť na referende sám. So všetkou úctou a rešpektom k vašim rôznym názorom vás prosím. Nenechajte to na iných. Presvedčte svoje okolie a príďte odovzdať svoj hlas pre demokraciu. To nebude len referendum o možnosti skrátenia volebného obdobia. Bude to plebiscit o tejto vláde. Vidíte, ako sa ho boja. Ako urobili všetko preto, aby vás od účasti odradili. Je na vás. Či im dovolíte manipulovať s vaším hlasom. Či preukážete svoju podajnosť moci alebo sa prezentujete ako suverénny občan. Robím to. Lebo stále verím, že Slovensko má naviac.